Netúžim po nejakom prepichu ani bohatstve, ale kvetinovú nádheru musím mať okolo seba vždy. Izabela Textorisová bola vlastne prvá žena, ktorá takýmto spôsobom začala zbierať rastliny. Chuť do života a do študovania mi každým rokom rastie. V tejto botanike bola vlastne samouk. Chodila po krajine, zbierala kvety, lisovala ich. To bola priamo manufaktúra. Prácou obsadila prvé miesto. Bola v niečom taká legenda. Niektorí ju vnímali ako podivína. Dovtedy dedinčania nevideli, aby žena len tak pre nič za nič behala po horách. Väčšina rodinných a finančných ťažkostí spočívajú len mne na pleciach. S minimálnymi výdavkami dokázala prežiť. Doteraz najviac spravila ona. To by tak ešte chýbalo, aby sa z celého sveta chodili dívať na to čudo. Bohužiaľ, aj túto v podstate nevinnú oslavu znemožnil brutálny žandársky zásah. Nemôžem sa spoliehať na nikoho a nemôžem odnikiaľ čakať pomoc. Údelom ženy je vydať sa, mať deti a byť manželkou a matkou. Opýtal sa ma nakoniec celkom cynicky, prečo vraj nenávidím chlapov. Ja hovorím, že kto má rád kvety, to musí byť dobrý človek. Toto je teda môj definitívny botanický krst.